Já Ivanová, jsem z Centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Nie som súdna znalkyňa, ale za záujmom som prišla na túto konferenciu z toho dôvodu, že vlastne sa stretávame s našimi klientmi, s deťmi, aj ako po rozvode. V podstate máme na starosti deti v školskom vzdelávacom vývine a nedá mi zareagovať a povedať asi na margo, nadviažem na pani doktorku v tom zmysle, že keď vstupujeme do manželstva, vyberáme si toho partnera a nevieme, to je možno taký los, či budeme s ním alebo nie. Ale chcem upozorniť na to, že je to procesuálna záležitosť. Už to, že sa rozhodnú partneri, že sa rozchádzajú, majú deti, začína nejaký proces. A na jednej a na druhej strane začína vnútorné emocionálne prežívanie. A na základe toho sa nejako správajú títo dvaja ľudia. A ak ten proces eskaluje a rozchod, rozvod je veľmi negatívne poznačený z jednej z druhej strany, tak nastupujú rôzne kompenzácie, čiže ohovárania, neviem, si robia vzájomne zle a nechcú si tie deti akože dať alebo požičať, alebo sa dohodnúť. A to je proces. A práve v tomto procese, keď nastupí psychológ ako znalec, alebo detský psychológ, alebo nejaký odborný posudzovateľ, tak nájde toho jedného človeka aj toho druhého človeka v nejakom procese. A nie je ukončený. Je to štádiu vývoja nejakého. A keď sa aj stane, že v tomto štádiu ten druhý nie je dočasne kompetentný, tak mu ten súdny znalec nepovie hneď, že je schopný mať to dieťa ako v tej striedavej starostlivosti a možno si dáva ten čas zistiť, či áno, či nie, či ten človek v tom procese sa po nejakom čase nezmení, jeho postoj alebo emócie, či vlastne neopadnú, či nebude racionalizovať svoje nejaké výroky alebo prežívanie. A potom vlastne nastupuje ďalšia fáza. Takže na to pamätajme, že všetci hovoríme, že je to v záujme dieťaťa, ale niekedy sa tak nesprávame. A my to vidíme. Napríklad, keď príde klient, dieťa k nám do centra, zistujeme, že nie dieťa je problém. Problém sú rodičia alebo okolie. Takže ja vás pozývam k spolupráci všetkých. Keď to má byť v záujme rodiča, tak snažme sa, alebo keď máme dosah na svojich blízkych alebo ľudí, s ktorými sa stretávame, zobjektivizovať, odstúpiť od nejakého dieľa, lebo ak som niečo hlboko zainteresovaný, tak neviem byť racionálny aj emocionálny zároveň. Proste emócie za mňa rozprávajú, takže berme to tak, že je to všetko vo vývine a ak prejde nejaký čas alebo doba, tak sa vieme obzrieť a pozrieť späť a povedať, že na niečo to bolo dobré a ak bojujeme, tak je víťaz a porazený, ale ak spolupracujeme, tak sme všetci víťazi. Ešte som zabudla jednu vec vlastne k týmto konkrétnym prípadom, len to, že ten pohľad sudca nie je veštec. Prídu k nemu dve strany, ktoré tvrdia každý niečo iné. Ak jedna strana obviňuje z niečoho druhého, ak by sme zanedbali nejaké takéto získavanie dôkazov ohľadne toho, či je niekto napríklad sexuálne obťažuje dieťa alebo týra dieťa, bolo by to hrubé zanedbanie našich povinností. Jednoducho my nemáme guľu, do ktorej sa pozrieme a povieme, áno, tento hovorí perfektne pravdu a tento klame. Toto sudca nemá. Sudca musí zbierať iné a ďalšie dôkazy, aby si zistil nejaký objektívny pohľad na vec. A práve tie znalecké posudky, ale ten znalecký posudok naozaj tiež dávam len naozaj v prípadoch, kedy je to dôležité. Stačí to odborné vyjadrenie z referátu poradensko-psychologických služieb niekedy. Niekedy stačí s tou rodinou trochu pracovať, ale naozaj my jednoducho nemáme guľu, aby sme vedeli, kto hovorí pravdu. A moja skúsenosť je, že pred súdom k
klamu takmer všetci. No vám môžem za 13 rokov povedať, ani nie že klamu, ale postavujú si to do toho svojho subjektívneho pohľadu. Je to naozaj, naozaj veľmi ťažká práca. Nemyslíte si, a naozaj si nemyslíte, že by existovali na Slovensku sudcovia, ktorí by neradi dávali striedavú starostlivosť. Lebo jednoducho, nič nie je krajšie, ako keď príde pre vás pár, ktorý je dohodnutý na všetkom a vidíte, že to takto funguje. Takže nie je to také jednoduché. Děkuji. A ještě než dám slovo kolegům, bych učinil nějakou poznámku, že při všech těch pohledech na střídavou péči, které tady dnes zazněly, tady myslím nepadlo to, že vlastně střídavá péče vyrovnává mocenskou nerovnováhu mezi rodiči. A že to je velice důležité, protože to klasické soudnictví, které svěřuje dítě buď do péče jednoho rodiče, nebo do péče druhého, tak vlastně automaticky vyrábí vítěze a poražené. Vítěz bere vše, bere dítě, v praxi teda i peníze a další požitky, a ten poražený má jenom to návštěvní právo, ten rakouský termín návštěvní právo. A střídavá péče ale zachovává rovnováhu. A samozřejmě, jestliže nikdo nemá z rodičů mocenskou převahu, tak ji nemůže ani zneužívat, protože k ní nemá příležitost. A to si myslím, že je pragmatický přístup nahlížení na lidi, na rodiče, protože nikdo z nás není dokonalý. Všichni máme spoustu lidských nedostatků a jestliže se takto vyhrotí situace a jsou tam ty emoce, jak říkala paní doktorka, tak snadno to sklouzne. Takže nám jde o to, o té naší společnosti, jakoby vyrovnávat ten podíl té střídavé péče na té celkové jaksi rozhodovací praxi. A to si myslím, že to je správný krok. Je to, jak tady zaznělo, je to vyzkoumáno, je to zahraničně ověřeno, je to statisticky podloženo, protože v zemích, kde jaksi s tím problém třeba není, tak statisticky to tam skutečně je na relativně vysoké úrovni. A společnost je pak jako zdravější a méně třeba nepřátelská. To si myslím, že je potřeba taky vnímat i širší souvislosti. Takže předávám slovo panu Milošovi. Já jsem chtěl ještě reagovat tady na kolegu vzadu a na paní soudkyni v tom prověřování těch důkazních návrhů a těch obvinění z pedofilie. To není problém jenom tady, to je problém i u nás. A myslím si, že je to dobře ošetřený jednak v právní úpravě, ale problém je v tom, že ty orgány činné v trestním řízení nevyužívají dostatečně tu represi. To znamená, netrestají tohleto účelové jednání, protože pokud by tomuhle došlo, tak by pravděpodobně nedocházelo k těm případům tohoto umělého obvinování z různých nevím, sexuálních chorob a pedofilií a podobných nesmyslů, protože důsledek toho potom je nějaký zákaz nebo omezení styku toho obviněného rodiče s tím dítětem, ochlazení těch vztahů a v konečném důsledku třeba vybudování nějakého syndromu založeného rodiče nebo něčeho podobného. Takže tam si myslím, že chybí ta represe. A ještě bych tady reagoval na Luboše. To vyrovnání těch sil, tý střídavý péči. Tak já jsem měl ještě jeden problém do nařízení střídavý péče. My jsme, moje bývalá žena nerespektovala ten rozsah toho styku, který jsme měli nařízený. A ty styky mařila, takže já jsem byl nucený dávat asi 17 návrhů na výkon rozhodnutí s nějakým různým úspěchem a neúspěchem, kdy pokud teda jsem měl rýmu a bylo v lékařské zprávě, že teda má rýmu, tak soud se tím dále nezabýval a tak dále. A ve chvíli teda, kdy byla nařízená střídavá péče, tak tohle definitivně skončilo a já jsem za ty 3,5 roku neměl zmařený ani jeden styk. A funguje to obou straně bez problémů. Děkuju. Já ještě tady navážu na Miloše i co se týče mojí osoby nebo našich osob, tak se nestalo za ty 2 roky střídavý péče, že by mě syn nebyl předán. Že by matka řekla, ne, nezlob se, já ti ho nedám, protože je nemocnej. I když byl nemocnej, tak mi syn byl předán, když to nebylo nic vážného. A když třeba měl vylík zápal plic, tak jsme se domluvili, byl chvíli v nemocnici, tam jsme se prostřídali
a pokračovalo to, pak se doléčil u babičky. Ale v tomhle tom musím teda říct, že skončily jakékoliv peripetie s tím, že nedostanu syna. Já teda, jestli můžu, tak ještě, já jsem měl takovou malou, nebo chtěl bych takovou malou poznámku k paní magistře Parilákové, jestli bych mohl. V jednom tom slajdu ve vaší prezentaci vyznělo, že vlastně soudy by neměly nařizovat střídavou péči. Že by to měla být vzájemná domluva obou rodičů, ty rodiče spolu musí vycházet, musí spolu komunikovat. Ale co když k tomu nedochází? Je tam nějaký ten emotivní začátek, emotivní problémy, tak ten soud, když to rozhodne, řekne, budete mít střídavou péči, tak se leco upraví tím, že něco začne fungovat. A tohle to bylo i v mém případě, protože kdyby ta soudkyně v tom roce 2012 nerozhodla, tak dneska jsem toho kluka neměl. A chodili jsme okolo sebe takhle po Kašperských horách. A nedošlo by k ničemu. Takže to si myslím, že ten soud, i když ty dva rodiče spolu nevycházejí, ale komunikují spolu. Oni spolu nemusí, není nikde psáno, že spolu musí verbálně komunikovat. My spolu komunikujeme mailem. I to je komunikace. Tak nikde se neříká, že se ty dva musí mít rádi. Kdyby se měli rádi, jak se nerozešli. My se rádi nemáme a už se mít rádi nebudeme. To jsem si jistý. Ale musíme spolu nějak komunikovat, musíme spolu vycházet. Ale než se ten proces nastaví, tak to rozhodnutí té soudkyně tomu pomohlo. Protože kdyby ta soudkyně řekla ne, střídavá péče nebude, protože vy spolu nekomunikujete, nebo se nemáte rádi, tak dneska syn a otec jsou dvě cizí osoby, které se budou potkávat v Kašperských horách. Možná, že by jednou ten vidík přišel v 15 nebo 14 letech a řekl by, hele, já jsem tvůj syn, ty jsi můj táta, máma mě doma pěkně štve, protože mě nechce dávat prachy na cigarety, tak já budu teď u tebe. To je dost možný. Ale věřím tomu, že k tomu nedojde, že v současné době tam jsem nastavil ten proces, že tomu synovi díky tomuto rozhodnutí byla dána možnost mít toho tátu vůbec rád. To byl ten skok. To byla ta osvícenost té soudkyně, která vlastně provedla další rozsudek asi za rok po mně. Ve stejném případě u stejného právníka bylo to stejně hustý a střídavá péče jim funguje. Třeba na 80%, ale ona jim musí fungovat. Ne, že chce fungovat, ona musí. A když něco musí, tak musí. A to byla ta... To je to, ten, co vám chci říct, že nemusí se mít ty dva rádi, ale musí spolu teda alespoň nějak komunikovat. Ďakujem. Rozmýšľala som rýchlo, že v ktorom slade to takto mohlo akože odznieť, lebo to nebolo mojím cieľom, aby som teraz nejakú tú stredavú starostlivosť zavrhla, alebo že súdy, hej, či by ju mali alebo nemali nariadiť. Ja chcem vám k tomu povedať toľko a ani si nemyslím, že sa tí rodičia majú mať radi. Hej, nie to chcem, nechcela som to tým povedať, ale čo si myslím a čo aj mne odznelo a čo chcem tu teraz povedať, že tí rodičia zostávajú stále rodičmi. A ja určite nepopieram, že je dôležitá rola otca. To je, hej, to dokazujú výskumy, k tomu sa vyjadrujú psychológovia, že tak ako matka a otec sú proste dôležití pre zdravý vývoj dieťaťa. Ale chcem povedať a svoj názor opieram o skúsenosť, pretože naozaj ja som mala v praxi prípad, kde bola nariadená striedavá starostlivosť, kde deti naozaj týždeň boli u otca, týždeň boli u matky a fungovalo to tak, že u chlapčeka, ktorý bol v predškolskom veku, začal počas obdobia stredavej starostlivosti, pomočovanie, agresívne správanie v škôlke a tak ďalej, to by som mohla ich vymenovať, veci, ktoré sa diali. Dievčatko bolo uplakané, učiteľka avizovala, že dieťa sa, že by prestala byť kamarátska, že sedí niekde v kútiku, v triede, nekomunikuje, že proste to správanie dievčatka sa zmenilo.
A v podstate, keď sme s touto rodinou alebo s rodičmi pracovali, že vlastne čo sa deje v tej rodine, tak a komunikovala som s tými deťmi, tak v podstate to dievčatko mi vravilo, že u ocka fungujú úplne ináč ako u mamky, hej, že napríklad ocko ich vezie do školy už pomaly 8 hodín a vchádzajú do triedy naraz učiteľko. Možno banality pre nás dospelých, hej, ale pre dieťa veľmi stresujúce, lebo chce byť na čas v škole. Hej, ocko zapne synovi malému počítač a hrá sa tam 3-4 hodiny. Mamka hovorí, pol hodiny môžeš byť na počítači a sa hrať. Ale chcem tým povedať to, že o tej komunikácii, ale problém bol v tom, že otec nechcel komunikovať, že keď sme sa s otcom rozprávali v rámci poradenstva o tom, že je dôležité, aby boli stanovené pravidlá, aby sa oni ako rodičia dohodli, ako bude to dieťa fungovať v jednej domácnosti, v druhej domácnosti, tak on nebol prístupný. On si postavil svoju hlavu, u ňoho je to dobré a nechcel komunikovať, nechcel zmeniť svoje postoje, neakceptoval to, že čo prežívajú jeho deti. Takže ja chcem len to tým povedať, že naozaj ja si myslím, že je dôležité, aby rodičia spolu komunikovali a vedeli spolu komunikovať. Hej, keď toto nefunguje, keď rodič ignoruje pocity svojho dieťaťa, keď otec povie, že toto sú len výmysly matky, to sú výmysly odborníkov, keď otec má patent na všetko, môžem povedať takto, tak potom ste dáva starostlivosť škodí deťom. Škodí jeho vlastným deťom a potom sa pýtam, kde je záujem dieťaťa. A to nie je môj nejaký výmysel, to je prax, to je moja osobná skúsenosť, takže aj to, čo ja som uviedla vo svojich slajdoch, je naozaj z mojich skúseností, z mojej praxe. Možno niekto má iné skúsenosti, ale proste ja som napísala len to, čo som sama zažila ako sociálna poradkyňa v práci so svojimi klientmi, či dospelými alebo s deťmi. Ďakujem veľmi pekne, aby som fakt chcela možno takú jednu myšlienku ako v súku, kým predám mikrofón na druhú stranu. A to možno taký cieľ a zámer tohto nášho stretnutia, ozaj také uvedomenie si veľmi silnej myšlienky, že síce my sa už nemusíme na dvaja radi, my už nemusíme spolužiť, ale tú rodinu pre to dieťa tvoríme ďalej a musíme, je to našou povinnosťou. A všetci odborníci, či sú to sudcovia, či sú to psychológovia, sociálni pracovníci, k tomu ideme dopomáhať. To znamená, že využívať, ja by som povedala, všetky tieto formy možnosti k tomu, aby sme napomohli tomu najlepšiemu záujmu dieťaťa. Ale ešte si dovolím na záver povedať, nedám, že čo ja si myslím, že čo sa vytratilo zo života rodičov je to, a čo si myslím, že potrebujú rodičia mať v sebe úctu a slušnosť. Úctu navzájom k sebe, že ty si matka mojich detí a ty si otec mojich detí. A na tom sa myslím si, že dá veľa postaviť, lebo pokiaľ toto nebude fungovať, táto slušnosť a úcta jeden k druhému, tak neviem, čo potom tí rodičia odovzdajú svojim deťom. Ešte, ja sa omlúvam, že som sa rozhovoril, ale víte, s úctou sa rodíte. A když se ten člověk s úctou nenarodí, tak co to dítě potom má dělat? A ptám se, co je větší zlo? Je větší zlo to, když dítě je přidělený matce a s otcem má minimální styk? A nebo je větší nebo menší zlo to, když ti dva rodiče se nemají rádi, nemají k sobě úctu a je jim přidělená střídavá péče? Co je větší zlo? Když to dítě nepozná svýho otce, bude na něj mávat z okna, možná, když mu to matka dovolí, anebo když teda si projde tu blbou část toho svýho života, třeba ten měsíc, dva, tři, než se to dá do nějaký lajny, kdy to dítě z toho má problémy, ale pak se ty problémy dostanou a má rád mámu i tátu. Já jsem po 3 nebo 4 měsících střídavý péče, mě kluk, když jsme šli spát, tak řekl, táto, mám tě rád. To mě nikdy neřekl. A není nic horšího, to vám můžu říct, než se prosidoval jsem dítě. Teda. To je, mám to sice emotivně zpětý, ale to je fakt humus. Já si všechno děkuju.
Já poprosím paní Hanu, aby nám prezentovala svůj pohled na střídavou péči a na praktickou střídavou péči. Děkuji za slovo. Jak už tady Daniel říkal, my jsme se poznali de facto na začátku té střídavé péče. Takže já jsem do toho neskočila rovnýma nohama, ale mohla bych to tak říct, nepřemýšlela jsem o tom, věděla jsem o tom, byla jsem s ním seznámena od začátku našeho vztahu, že to takto je. Samozřejmě skočíte do toho a nevíte, co to obnáší, nevíte, jak se to dítě zachová, jak ta matka se zachová, protože věřím tomu, že pro matku je to těžký, když třeba vstoupí ta jiná žena, ta druhá žena do té rodiny a jakoby se zhostí úkolu podílet se na té výchově. Ale když to beru z pohledu, tak co je de facto vychovatelka nebo učitelka ve školce? Ty taky tráví s dětma spoustu času v té školce. Jo, a to matky neberou třeba jakoby konkurenci, ale to, o tom jsem nechtěla hovořit. Já bych chtěla trošku zhodnotit tu střídavou péči z mého pohledu, protože 2 roky máme za sebou. Myslím si, že začátky nebyly lehké ani pro mě, ani pro Daniela a věřím tomu ani pro to dítě, protože to dítě prostě každé dítě je jiné, bylo to tady řečeno. Je to velmi specifická věc, ta střídavá péče, mělo by se pohlížet na každou střídavou péči jakoby jiným náhledem nebo prostě posouzení. I dítě je úplně, každé dítě je jiné. A myslím si, že když to takhle zhodnotím, tak to dítě si na tu střídavou péči neskutečně zvyklo. Samozřejmě trošku víc nebo dřívěji dospěje. Musí se s ním o tom hovořit, vysvětlit mu to. To dítě chápe, teď bavíme se o tom normálně, ví, že má jít k taťkovi, ke mně, těší se, zároveň když od nás odchází, těší se na matku. Samozřejmě to dítě pak zhodnocuje, kde je třeba líp, nebo, ale dává mu to strašně velký obzor, protože matka je třeba jde jedním směrem, otec druhým směrem a to dítě zabírá vlastně oba ty směry. Jo, takže navíc ještě teda můj směr, protože, jak říkal Luboš, řešíme teď v současné době zamilovanost našeho syna do mé osoby, takže bere taťku jako konkurenta a probíhají tam takový docela srandovní legrační boje o moji osobu, ale já jsem strašně šťastná za to a je to i pro mě nádherný vidět to dítě, když vypráví, tam ta babička dělá tohle, to jsme dělali s tou babičkou. Tamhle ta babička má 3 babičky, jo? Mí rodiče taky samozřejmě bere jako prarodiče babičku s dědou, takže když vidíte to dítě, jak naši ho přijali úplně v pořádku, bez problémů jako vnuka, tak je to štěstí. Je to štěstí, že to dítě, vidíte to, poznáte to, že to dítě je šťastné, spokojené. Máme, myslím, že hezký vztah, samozřejmě zdravotní stav. Podepsal se na Danielovi peripetie psychického rázu. Kdo si tím prošel, ví, o čem mluvím. Jako myslím těma soudama, těma procesama. Takže hodnotím to tak, že jsme šťastná rodina, velká rodina. Krásná slova a mě přitom napadlo, že vlastně tím bylo potvrzeno i to, co je v zahraničí vyskoumáno, že střídavá péče taky prospívá sociálnímu rozvoji dětí. Ano, tady bylo vyčteno spoustu jako dílčích problémů, s kterými se dětmi musí potýkat, ale to je prostě život. Ty problémy, které tady paní doktorka vyjmenovala, by byly stejné při
při úpravě výchovy, při svěření do péče jenom maminky a tatínek by se stýkal o víkendech, nebo kdyby ty rodiče se takto hádali a takto byli nejednotní a pořád žili v rodině, akorát by to nikdo neviděl, nikdo by to neskoumal, nikdo by to neposuzoval znalecky, nikdo by o tom nevedl soudní řízení, ale bylo by to tam a ty děti by s tím stejně žili. A já tomu dám ještě nějaký stručný příklad. Před nějakou dobou v Berouně u Prahy, u Krajského soudu, došlo k tomu, že osvícená paní soudkyně nařídila změnu výchovy z běžné úpravy styku o víkendech, kdy byly dvě děti, dvě dcery na střídavou péči jenom z toho důvodu, že starší děvče začalo chodit do školy a ve škole zjistili pedagogicko-psychologická porada, že sociálně nezralá ta dívka. A jenom na tom argumentu, že je vyzkoumáno, že střídavá péče skutečně prospívá sociálnímu rozvoji, ta paní soudkyně to takto vzala, udělala změnu výchovy, nebo respektive došlo tam k tomu, že rodiče se dohodli, že ty klasické víkendy rozšíří tak, že tatínek si bude dítě už brát asi v úterý, takže to byl cyklus 8-6 v tom 14-denním cyklu, což je v podstatě polovička nebo 40%, a skutečně to funguje. Jo? Takže tady jde o to, jakoby i hledat třeba netradiční podoby. Jeden náš kolega, který s námi sice přijel, ale z rodinných důvodů se nemohl dnešního semináře nebo konference zúčastnit, tak ten zažil zase to, že asi 2 roky jejich rodinné vztahy fungovaly tak, že on měl děti, dvojčata, 2 chlapce, od 1 a 4 roku na všechny víkendy měsíc. Protože maminka byla na mateřské dovolené, takže jí bylo jedno, jestli má pondělí nebo neděli volno. A tatínek pracoval v bance a pracoval od rána do večera. No tak paní soudkyně nebo senát odvolacího soudu logicky jak si dospěl k závěru, že není špatný návrh tatínka na 4 víkendy. Takže on měl 8 dní za měsíc s těmi dětmi a děti prospívaly naprosto báječně. Bohužel ve finále teda rozsudek zněl na klasické 2 víkendy. Ale to už je zase krok zpátky, nebo pro ty děti to byl krok zpátky. Takže i tohle možná je takové téma, abychom se třeba nesoustředovali na to, že střídavá péče musí být vždycky jeden týden a jeden týden, ale že to může být variabilní a že tam můžou být různé podoby, které napomohou tomu, aby skutečně děti měly oba rodiče, a jak je tady krásně psáno, že tam jsou ty 2 ruky, aby měly ty 2 ruce, ruku maminky a ruku tatínka, a jako ochranné ruce. A my všichni jim tam k tomu můžeme pomáhat. I my, co tady jenom o tom diskutujeme, a i paní soudkyně, paní psycholožka, kteří máte nějaké formální postavení jako ovlivňuje životy druhých lidí. A já jsem jako osobně rád, až to říkám podruhé, že tady u vás na Slovensku je taková přívětivější atmosféra než u nás v Čechách, to říkám celou upřímně. Takže to já vidím jako pozitivní do budoucna, že ve slovenské společnosti je to jiné a je to jakoby přátelštější. Tak si to uchovejte si to. Tak som vás chcel spýtať, že keď sú tie prieskumy všelijaké, či je aj prieskum ohľadom toho, že už keď dôjde k striedavej starostlivosti, že sa proste zhodňu, aká je vhodná doba pri striedaní? Skúsim odpovedať. Sú to klasické časové plány striedania starostlivosti rodičov o deti. Je to zverejnené na našich webových stránkach, odvíja sa to podľa veku dieťaťa a zohľadňuje sa tam aj vzdialenosť bydlisko bytových rodičov, potom už pri väčšom veku. Takže je to bežná vec, ako v iných krajinách, týmto si prešli za tie 10 ročia. Je to kvalitne, odborne spracované, môžeme to prevzeť aj na Slovensku. Ale aká je doba? 2 týždne, 3 týždne, mesiac? Od veku dieťaťa sa to odvíja, čiže v každom veku sa iný spôsob odporúča a od vzdialenosti bydlísk rodičov, keď sú väčšie vzdialenosti, tak sa upravujú tieto plány aj v rámci tých vekových skupín. Takže vám takáto odpoveď, alebo ak mi dáte mailovú adresu, pošlem vám link priamo na tie plány preložené do slovenčiny, môžem sa s tým oboznámiť, nie je to žiadny problém. Ja mám deti 15-12 rokov.
Čiže predpokladám, že máte týždeň a týždeň? Nie, súdkyňa by vyhovala, dala mi na mesiac. Čiže mesiac a mesiac sa stavíte? No to, že prichádzajú do veku, keď im to bude úplne vyhovovať, ako čím menšie deti, tým častejšie striedanie sa odporúča. Pán Mošta, ešte odmentuj. Sme už nás zapomneli, že by sme sa měli zeptat toho dítěte, nebo možná nějaký psycholog, jak by mu to vyhovoval. Třeba můj syn nebo psycholog zjistil, že mým synovi by vyhovoval týden a týden. Někomu možná měsíc a měsíc, ale v našem matesovi by se stejskalo, takže my to máme týden a týden. Je to u každého dítěte přeci individuální taky. Možná ještě. A ještě při tom, kdy to dítě je u jednoho z rodičů, tak je to dobře a je to i nutné, aby měl kontakt na toho druhého rodiče, aby měl mobilní telefon, teda pokud je 7 let, ale mamka už mu ho dávala od 5, vždycky to vypadalo, že jsme šli ze školky a najednou chřáp, bác, telefon na zem, a takže hrozný, ale ten telefon potom takhle zandal doma někam, buď se mu vybil nebo nevybil, ale měli s tou matkou, jako si mohli zavolat, napadlo ho, že bude volat mamce, tak jí zavolal, a to je asi docela dost prospěšná věc. Nicméně teď tady vzniká otázka, od kterého roku je dobré, aby měl dítě mobilní telefon, nebo od 5 let určitě ne, jo. Ale aby měl možnost, že mu prostě táta půjčí mobil a zavolá si matce a tak dále. To jsou docela důležité věci a to docela i sociální pracovnice kladně hodnotili na tu situaci. Pomohl jsem se ještě na jednu krásnou definici z nášho prostředí, a myslím, že to byla správa Štatistického úradu Slovenskej republiky ohľadne demografického vývoja, kde boli robené aj grafy ohľadne rozvodovosti a maloletých detí. Myslím, že to bolo v roku 2009, to bolo veľce krásne napísané. Skúsim to zopakovať. Najväčšou sociálnou traumou maloletých detí po rozchode ich rodičov je strata každodenného kontaktu s jedným z rodičov. Myslím, že som to presne citoval. Ještě u nás je psycholog, který se tímto tématem zabývá a ten vždycky na tyto dotazy odpovídá. Když jsou děti menší, tak prostě obecně platí kratší čas, ono se jim stýská, jak tady bylo řečeno, nebo nemají taky přehled o čase. A když jsou větší, tak zase je pro ně důležité, že si třeba rozehrají s kamarády v tom jednom bydlišti nějakou hru nebo nějakou stavebnici, kdo se to je podobně, jako potřebují dokončit. Takže pak třeba ty týdny 14 dní a podobně. A já si myslím, že to je můj názor, řekněme laický, jestliže máte děti v takovémto věku, že ten měsíc může být třeba optimální. Ale třeba zjistíte tou praxí, že třeba to můžete zkrátit na 3 týdny. Nevím. Tam paní nebo slečna? Jak jsi trošku to parafrázovala, že největšího traumu po smrti člověka i pro dítě rozvod rodičov. A ja mimoriadne súhlasím s pani doktorkou Farkašovou, lebo ja by som to lepšie nevedela ani povedať. Všetky vstupy podľa mojej skúsenosti a podľa obo teristrovne súdnictve a 12 rokov a predtým som bola takisto na sociálnej úrovni na prvnej práce, na právnom oddelení. A podľa mňa vlastne táto situácia, ktorú tu riešime, vlastne či stredala starostlivosť áno alebo nie, mi to prípada úplne také absurdné. Mala by sa skôr venovať nejaká prevencia a nerepresia už toho všetkého. Tie deti sú vystavované mimoriadnej traume, čo už ide, že sú raz u jedného rodiča, viem to aj z iných štátov, mám v Amerike právnikov kamarátov, kde to mimoriadne odsudzujú, pretože tie deti lietajú z jedného štátu za druhým rodičom, nemajú identitu tie deti, nevedia, ku komu patria, majú úplne odlišné návyky. Ja nehovorím, že každá rodina môže takto fungovať, určite sú výnimky, kde tá starostlivosť vlastne funguje výborne na mimoriadnej úrovni, ale na to musia byť obidvaja rodičia mimoriadne uvedomelí, mimoriadne disponovaní, schopní komunikovať. Keď tí rodičia nemajú úctu a veď si človeka vyberám ako partnera, ktorý je nejaký kontaktibilný ku mne, s ktorým viem komunikovať, ja tomu pevne rozumiem, ako v takýmto situáciám môže dochádzať vôbec, že napríklad môj brat sa takisto rozviedol, dohodli sa bez problémov, má dieťa, kedy chce, dohodli sa na všetko, na vysporiadanie, bez akýchkoľvek komplikácií, proste inteligentný, normálny človek, jeho žena takisto, stretávame sa celá rodina. Žiadny problém, ja nevidím vlastne
na čo existujú psychologické poradne, na čo existujú mediátory, na čo tí ľudia nekomunikujú a neriešia to, ale tie deti sú vystavované množstvom všelijakých znaleckým posudzovaniem, psychologickým posudkom, na úradoch práce psychológmi, všelijaké testy, previerky, súdne konanie je mimoriadne, takisto posttraumatické syndromy na tie deti, to ale na tom pojednávacej miestnosti musia vonku sedieť na tej chodbe a vedia, že sa niečo deje, oni si to nevedia. A potom, či existuje nejaká štatistika vôbec o tom, tie deti, ktoré prešli, ja neviem, takýmito situáciami, aké rodiny si ďalej oni zakladajú, ako oni fungujú v tých partnerských vzťahoch, čo si myslia, ako je normálny model fungovania rodiny. A keď nevidia riešenie vlastne tých situácií normálnych medzi rodičmi, že nevedia rodičia komunikovať, tak ja si myslím, že aj tie deti majú veľmi zlý základ do života a ja si myslím, že neviem, ja sa neviem s tým nejako zmieriť. Ja poznám väčšinou aj u nás sudcovia na okresných súdov, a nebudem klamať, sú proti striedavej starostlivosti. Samozrejme, v tých prípadoch, keď vidia, že to ide, tak áno, ale neviem. Pre mňa, ja by som to riešila skôr vychovávať, vzdelávať ľudí k partnerstvu, k rodičovstvu, vybrať si správneho partnera a riešiť to skôr preventívne a nie, že každé druhé manželstvo sa rozvádza, príde problém. A však viem, že budeme zverené dieťa a raz budem ho mať ja týždeň, raz druhý týždeň, tým sa všetko skončí. Naše problémy sa v minulosti neexistovala žiadna striedavá starostlivosť, ľudia sa toľko nerozvádzali, bol nejaký konflikt, ľudia to riešili a proste fungovalo to úplne ináč ako v dnešnej dobe. Nebola polovica manželstie a po dvoch rokoch súžitia, po roku súžitia rozvedená, takže mňa nikto to nepresvedčí. Je to, vychádza to všetko z rodiny, z výchovy, z komunikácie, z uvedomelosti, z informovanosti tých rodičov a zo vzdelania a zo všetkého je to jednoducho, je to od každého človeka. A pani doktorka Farkašová bola mimoriadne objektívna, si myslím, že fakt ako... Ale chcela by som len doplniť, že sudcovia nie sú proti striedavej starostlivosti. To je ako keď máte nejaký zákon, napríklad o ochrane spotrebiteľov, keď súdim takú vec, aby to bolo jasné, môže mať na to názor, že ochrana spotrebiteľov, ktorú dáva Európska únia, je nadpriemerná, že takto by to nemalo fungovať, ale rozhodujem podľa toho, aký ten právny stav je. A niektorý sudca môže si myslieť o tom, že tá striedavka nie je najvhodnejšia, ale rozhoduje na základe toho právneho stavu, ktorý v Slovenskej republike existuje, čiže rozhoduje aj na základe toho. A myslím si, že nechcem to paušalizovať, naozaj sú sudcovia rôzni, ale nikto neprenáša nejaké svoje vlastné názory na to, ako by to malo fungovať do toho svojho rozhodovania, pretože ako to bolo povedané, keď sú rodičia dohodnutí, tak na súde nikde nemajú problém, aby bola im rozhodnutá striedavá starostlivosť. A keď nie sú dohodnutí, robia sa všetky tie dôkazy, ktoré sme už tu spomínali a sa dôjde k tomu rozhodnutiu. Čiže nie, že by boli proti, ale to sú... Ako neodsudzujem to tak, ale akože každý prípad je určite individuálny, ale si myslím, že určite... Ale rozhoduje sa... Tá represia je až to posledné, úplne posledné, čo by malo byť, najprv by mala byť prevencia, v každom prípade proste, a to nie len v tých právnych problémoch, ale vlastne na to sa nekladie žiadny dôraz. Problém je v tom, že střídavá péče nemůže za to, že lidé se rozvádí. Můžeme moralizovat nad tím, že je špatné, že někdo krade, že se krade. A trestných činů krádeže i na Slovensku je zřejmě víc než v vozovkách trestných činů střídavé péče. Jo? A prostě tak to je, ten život a společnost takhle funguje, že lidé se rozvádí. A my netvrdíme, že střídavá péče by měla být nařizována a priori v každém případě. My jenom děláme obhájce této formě, snažíme se logicky argumentovat. Tady bylo prezentováno spousta výzkumů o vhodnosti střídavé péče. A snažíme se jakoby vyrovnat tuto formu s těmi ostatními. Trošku nechci se vás dotknout, ale trochu jste mi připomněla jednoho českého psychologa, známého v Čechách, který tvrdí, že pro dítě je lepší, když táta umře, protože to lidstvo umí zvládat, než když bude ve střídavé péči, protože lidstvo to neumí. No víte, ale můžu vám povedat, že aj tě výzkumy někdo zadává, někdo jí robí. Takisto, ako robí každý prieskumník,
takýto si to niekto platí, tie skúsenosti niekto robí. Ja neodsudzujem. Ja mám konkrétne také skúsenosti aj z zahraničia mojich známych, ktoré si dali túto starostlivosť. Nie veľmi doporučujú hovoriť, keď sa to veľa ľudia vedia dohodnúť. A je to prospešné pre to dieťa, ale nie len pre tých rodičov, ale musí to byť predovšetkým apel, aby to bolo prospešné, aby ten záujem dieťa naozaj bol dokázaný, ale nie tým systémom, že my dieťa budeme servisovať a budeme ho tlačiť po všetkých znalcov, psychológov, referátov, čo si myslím, že v konečnom dôsledku to bude mať pre ňa ešte väčší. On keď už vyrastie a si to uvedomí neskôr, on si, a keď to dieťa bude mať dostatok informácie, on si urobí tú cestu, aby to rodičov podľa mňa aj sám, pokiaľ Já zase musím oponovat, to dítě vláčeno po znalcích, referátech i v situaci, kdy se rozhoduje o výlučné péče, svěřím do péče maminky. To je prostě běžná součást soudního procesu. Takže tam jde jenom o to, aby ten výsledek po tom procesu mohl být i jiný, než svěřit dítě do péče maminky. Naučte je to, možná budete první, jo? A proste nie, že niekto je živný alebo nevie, alebo proste s komunikáciou sa dá vyriešiť každý. Všetky na to chcú reagovať, tak předám vám mikro. Skúsim reagovať optimisticky. Takže k tomu vášmu príspevku vlastne môžem vám poskytnúť, vlastne nestiel som to z časových dôvodov, kde máme spracované štatistiky na to, kvalitný web, môžem, ak mi dáte mailové kontakty, alebo sa bude zaujímavé, poskytnem tú webovú stránku, kde sú spracované štatistiky Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky, pretože štatistický úrad tieto spracovania nerobí a nevyhodnocuje, takže robíme to v rámci občianskych združení. A môžem vás potešiť, čo ste vlastne pravili, skutočne naše občianske združenie rieši až situáciu maloletých detí vtedy, keď ich rodičia majú dve rôzne bydliska, nerieši tie veci predtým a nie je to ani naša možnosť, teda schopnosť, a pokiaľ nám štát nepritvrdí nejakú miliardu, že by sme teda začali toto riešiť predtým. A jeden z tých grafov tam krásne ukazuje zlom na prelome roku 2009 a 2010 roku v Slovenskej republike, kde stúpajúci trend rozvodovosti sa zlomil. Takže ja nebolo to vyhodnocované, že čo je korelácia, o čo to vplýva, ale oznamujem vám teda s plnou vážnosťou, že množstvo rozvodov náhodou alebo práve pre zmenu zákona o rodine klesá reálne na Slovensku. Dajte mi váš mailový kontakt a raz vám to sprístupujem. Ja sama. Klesá počet chcela by som k tomu povedať, že na základe práva dieťaťa my sa zaoberáme práve tým dieťaťom a preto chcem zdôrazniť práve, že tým najdôležitejším právom dieťaťa je určite aj práve na rodičov. Takže od toho by sa malo všetko odvíjať. Ďakujem, nepotrebujem. Ďakujem, že sa bude. Dobre, takže zopakujem, ak ste nepočuli, že si myslím, že najdôležitejším právom dieťaťa je určite práve na obu rodičov. Ten počet rozvodov, ktorý tu bol spomenutý, ako je to realita, žiaľbo, určite najideálnejšie pre dieťa, pre každé dieťa je funkčná, fungujúca, zdravá rodina. V realite, viem, ako vyzerá realita, takže pokiaľ sa to nedá zabezpečiť, my musíme dať riešenie, ako zabezpečiť dieťaťu obou rodičov, pretože tie vzory rodičovské, otcovský a materský, ako ženský, mužský, jednoducho sa nedajú zaškodiť. To si myslím, že aj tie štúdie, ktoré ste vy zverosnovali, o tom hovoria. Ešte by som chcela možno k tomu, k tým sudcom. Sudca môže na základe posudkov, vyjadrení, či z úradu práce, či psychológov, či kohokoľvek, vyriecť ten svoj súd, ale ja sa často stretávam, musím povedať, to s obrovskou manipuláciou. Žiaľ, také mám skúsenosti. Myslím si, že nie som jediná, pretože som sa zúčastnila, nakoniec máme tu rodičov, ktorí sa s tým stretli tiež.
ako sa vyrábajú na objednávku súdnoznalecké posudky. Že len takú mám skúsenosť. Ten sudca môže rozhodnúť podľa týchto posudkov. A ja by som ešte zdôraznila jednu vec. Taký názor, že charakter je dôležitejší ako odbornosť. Pokiaľ toto všetko si uvedomíme my všetci, ktorí rozhodujeme o tých deťoch, tak si myslím, že nebude problém. Ja sa chcem krátko opýtať mojich šťastnejších kolegov z Čiech, že keď sa im podarilo vyboxovať tú zdravú starostlivosť po rokoch, či potom nemali nejaký problém s nalezovaním kontaktu, lebo už svoj pôjde tam výchovný efekt tohoto všetkého. Reagujem zvlášť na pána Sivovsaku, prepáčne, zabudol som vaše meno, keď ste povedali, že váš chlapec vám po mesiaci povedal, že vás má rád. Nepovedal vám to zrejme hneď. A úplne uzavriem moju otázku, že či ste na, potom už keď ste mali smerovú výchovu, či ste u detí nezbadali niečo, nejaký trvalý následok na jeho dušičke, čo už ste nedokázali nejak zalábiť. Prosím vás, nebylo to hned, že by mě řekl táto, mám tě rád, bylo to opravdu po těch 4 měsících nebo 5 měsících. A to bylo tak jako takový spontán, to bylo takovou spontánní cestou, jo? Že kluk si lej do postele, tak ho pohladíte a on se tak jako přitulil a říká, táto, mám tě rád. Takže to byla taková jako velká odměna za ty 2,5-3 roky, těch, jak vy říkáte, u vás na Slovensku hnaček. Co se týče, jestli jsem něco pozoroval na něm, samozřejmě bylo to v těch počátcích, kdy byl celou dobu s mamkou, že jo? A najednou tam přijde skok, který nabitím právního úkonu stanoví týden a týden. A tohle si myslím, že je ten největší problém pro to dítě, že než přijde ten skok, tak by měla být nějaká předpříprava na ten reál, do kterého to dítě přijde. Tak uvedu příklad. Vím, že dostanu střídavou péči, že ji budu mít týden a týden, ale předtím soud řekne, ano, vy to dítě budete mít 3 dny, pak ho dáte matce, pak ho zase budete mít 3 dny, takhle se prostřídáte a od termínu toho pojedete tenhle ten režim, o kterým jsme rozhodli. To si myslím, že chybí, to dítě dostane pečku, dostane reál, který musí plnit, ač to nechápe, protože předtím byl celou dobu u matky. Takže to by pod vlivem matky, on se mnou bývával, pak se to zlepšilo, když už jsme měli mimoosobní dohodu, tak to bylo lepší, jo. Ale myslím si, že ten skok, že teď máme střídavou péči, budeš u mě týden, pak budeš týden, tak se mu samozřejmě po té mámě stejskalo. To je celkem jasný a pochopitelný. A to se odstranilo, myslím si, že během 3 měsíců. On si to dítě si to tak jako potom v té hlavičce upraví, že ví, že ten týden je u mamky a ten týden je u taťky a u taťky s taťkou chodí na jeleny, s taťkou chová tropický brouky, s mamkou zase dělá keramiku, takže on si to tak jako, myslím si, že ke mně se těší a v pátek už zase se těší na mamku. Tak se třeba zeptá, tati, kolikrát se ještě vyspím a půjdu mamce, Bylíku 3x, jo, dobrý. Už to, zase to zahodí za hlavu a ví, že v tom pondělí už bude za mamkou. Takže nevím, jestli jsem odpověděl, ale já jsem chtěl ještě jednu poznámku, krátkou, doufám, že nezvednu ze židlí soudce, soudkyně. Mám, je to můj názor, ne paní doktorko, nesmí, jsem překvapený vaším objektivním názorem na střídavou péči. To je jedna z mála, s kým jsem se potkal. Když jste začala mluvit, tak jsem se začal děsit, ale v průběhu toho, tak jsem si říkal, to je snad první, druhá soudkyně, která má názor a má cit. Ale tím jsem chtěl říct, že by péči o děti, akorát střídavou péči, neměly řešit soudkyně, které prošly rozvodovým traumatem. Je to z mý vlastní zkušenosti. A můžu vám říct, že když takovouhle soudkyni dostanete, která se též soudila o děti, a nebo prošla si nějakým rozvodovým peklem, nemáte šanci. Děkuji.
To je můj osobní názor, nikoli v domu. To je všechno, děkuji. Já bych se chtěl dodat k tomu mojemu případu, že těž z začátku to bylo také, že jednoducho matka nechcela, hej, se robili problémy, hej. Teraz povedme, funguje ta středává starostlivost u nás rok a můžeme povedať, že tým časom a tým všetkým, čo sa udialo, tak sa úplně všetko zmenilo. Zrazu, aj keď povedzme, sú deti u mňa na stredávej, alebo povedzme u nej, zrazu nie je problém, že aj keď sú u nej, tie deti jednoducho dám nie. Je pravda, že som to robil tak, že jednoducho bývame blízko vedľa seba, hej. A to isté je u nás, hej. Zrazu nechápnem, že povedzme, muselo to trvať 4 roky, aby bola medzi nami vojna, aby ten čas prešiel a zrazu proste nie je problém. Ja hovorím, že tá stredávka, možno aj tá moja ex-manželka pochopila, že zrazu povedzme má čas aj na seba, aj na deti. Hej, a zrazu proste hovorím, či je u mňa, či je u nej, proste tie deti jednoducho kedykoľvek, aj keď je tá stredávka, už teraz proste chodia ku nám a hovorím, že je to fantastické. I tá forma vás vede ke spolupráci, to je také vyskúmané. Tam je, paní má dotaz? Ja som sa ešte chcela opýtať, že často sa tu hovorí vlastne len o tom vzťahu biologického rodiča k dieťaťu a určite sú situácie, že to dieťa prichádza už do nových rodín, kde je nový partner, nové deti. Že aké máte skúsenosti, trošku pani Alena to naznačila, vlastne optimistický príklad, ale ako by ste možno očami tých detí, lebo tie deti sa tu málo nespomínajú, že oni to všetko musia zažívať. Ako by ste mohli opísať to vnímanie, hej, ako sa vžil s novou partnerkou, partnerom, s novými deťmi, ak prišiel do striedávky, lebo stále hovoríme, len prišiel, hej, u mne ako k otcovi, u mne ako k mame, ale asi nefunguje sám niekde, hej, takže asi no ja začnu a predám slovo partnerovi, protože určitě taky k tomu něco řekne. Já jsem to nakousla třeba s tou rodinou. Začátky byly opravdu krušné, protože byl tam vliv. Tam slečná mladá paní povídala, že to dítě si k tomu rodiči cestu najde. Nenajde. Pokud je pod vlivem jednoho rodiče, tak nenajde. Možná, jak říkal Danuš, v 15 přijde, že nemá na cigarety, ale ty jsi můj táta, tak mi dej, nebo ne, to je tak, to je s nadsázkou řečeno, ale co já jsem přišla do této rodiny, tak odmítal mě, ze začátku mě odmítal, ale zjistil, že nejsem tak špatná, že nemá se mnou problém, že chci dodržovat nějaký řád, nebo chci po něm věci, aby byly podle nějakého řádu a myslím si, že ve mně i začal cítit oporu, jistotu, nebo nevím, taky se teda do mě zamiloval, ale vlastně od nenávisti přišla ta láska teď. Jo, co máme spolu. Takže samozřejmě to dítě je do toho hozený a já neznala jsem jeho, on neznal mě, takže si myslím, že to byla jakoby reakce přirozená od něj, ale ta matka měla na něj vliv, jako by i na ten názor na mě nebo na Daniela. Nevím, jestli teda chceš se zapojit. Abys řekl pohled, jak jsem se zapojila já? Zapojila se dobře, kdyby se nezapojila, tak tady dneska s náma nesedí. Ale prosím vás, bylo to tak, říkám, dostali jsme tu střídovou péči v červnu, v červnu jsme se potkali s Hankou, pak se vrátila nějak ze Skandinávie a vlastně jsme se setkali. To bylo jedno setkání, byli jsme spolu 2 dny a pak jsem přivez Vinníka. A říkal jsem si, a tohle rozhodne, buď toho přijme, nebo jsem tady byl jenom ty 2 dny. No a my jsme tam přijeli, že jo, a Hanka měla nakoupený pár věštětce,
ty pastelky, no a co udělal, lidi pokousal, že? Aby, to je to pro něj prostě, on opravdu tam dostal pecku z několika stran, že jo, střídavá péče, nová partnerka a máma pryč. Jo, a teď se s tím, a on se s tím vyrovnal až do té míry vlastně, že uvedu příklad, za o půl roku díl svatý Valentýn, jak u vás říkáte, tak děti kreslí ve školce nějaký maminkám, tatínkům, že jo, jak je mají rádi, a dělali srdce. No a ta paní učitelka tam psala, to, co to dítě jí, pro koho to je. No a takže děti s láskou mamce, s láskou tatínkovi a mamince, a Vilík nadiktoval s láskou Hance. Nebo Anice. Takže učitelka mi to potom dává a říká, no nezlobte se, to bych vaší bývalý manželce prostě dát nemohla. To by bylo hrozný peko. Pak to třeba bylo takový, jakože my jsme se bavili, že už mluvíme o svatbě, že teda bychom se asi vzali, a já mu říkám, no až si Hanku vemu. A on mi říká, jak ty, snad my ne. Nebo, taťko, až umřeš, Hanka bude moje. To je velmi optimistická to. Takže já doufám, že když bude svatba, že se tam Vilík mezi nás spát nebude, jo. Tady vydržím ještě nějaký čas, jo, protože a doufám, že ho to do 15 přejde, že si najde svoji potom. Takže zapojila se výborně, myslím si, že jako kdyby se nezapojila, tak jak říkám, tak bych tady seděl sám, možná, že by to mělo trochu jiný průběh, protože je hlavně tým, ten průběh je jiný, jo. Ten život je bohatší, i pro to dítě je život bohatší. Dneska si troufnu od kluka s Hankou nechat třeba 2-3 dny, že jo, a funguje to. To prostě to je nesmírná opora, nesmírná pomoc a vůbec se to, v šestáně se to zlepšilo o 1000%, jo. Nevíme, kam se dostaneme teď, když bude škola, že jo, když začne, bude změna poměrů, že jo, matka může zažádat při změně poměrů zase o změnu péče, tak třeba já jsem na takových vážkách, jestli bych znovu šel do soudních procesů. Možná, že ne, jo. Protože na druhou stranu nastavili jste 2 roky, to tady funguje, ono by se jí to teda těžko prokazovalo, teď, protože 2 roky je kluk zajetej na jeden model, že by se to zase měnilo, ale uvidíme, jak to bude ve škole, no. Musím říct, že teda doufám, že bude komunikovat líp i verbálně. Já to pozitivní zkušenost, že či naopak jste komunikovali iba mailom na to, že jste bývali v jednej domácnosti, to bolo pozorúhodné, lebo stále sa prizvukuje, že tá komunikácia musí byť nadštandardná. Tak neviem si predstaviť, ako ste mohli komunikovať v striedavke o striedavke mailom. Prosím vás, nekomunikovali sme o střídavce, pretože bývalá manželka se střídavkou nesouhlasila a požadovala minimální styk. Minimální styk byl pátek, sobota, neděle a někdy nějaký den v týdnu. To bylo nepřijatelný pro mě, že jo, jako pro otce z jednoho města a tenkrát z jedné domácnosti. Dneska už to není. Dneska matka bydlí 600 metrů ode mě, takže já jsem tam pěšky za 4 minuty s klukem, autem za minutu, dá se všechno komplexně řešit. Když kluk si něco u ní zapomene, tak jí zavolá, nebo já jí zavolám, mami přivez mi tohle, máma to přiveze. Když chce něco po mně, tak zase, jo, tak to funguje tímhle s tím způsobem. Nefunguje u nás to, že když, a to jsem zavrh, si kluk vzpomene, teď táto, já chci jít za mámou. No tak zrovna teď, že jsi si vzpomněl, tak ne, nepůjde, děláme něco, máme jiný program, takže tohle u nás zatím nefunguje a nevím, jestli budu schopnej k debatám tohle, aby kluk, když bude chtít jít za mámou, se sebral a odešel. Mám třeba takovou negativní zkušenost, že
že prostě jsme se domluvili, není to tak dávno, já Milíka vemu na brusle, dal by si mě ho ve středu? Jo, dal. Takže si ho veme ve 4 hodiny, odjede, ve 6:45 byla zpátky, kluk ubrečený. No a ne, že ke mně nechtěl jít, on ke mně žel. Ale ubrečený, že by u té maminky a že maminka mu slíbila, že pojedou ještě jednou na brusle a tak dále. A tyhle ty věci, tyhle podrazy, když se potom dělají, tak se nikam nedostanete. Jo, takže i jsme o tom přemýšleli, že by v tom týdnu, kdy toho kluka mám, tak by šel třeba na 2 noci nebo na 1 noc k mamce. A v tom týdnu, kdy ho má mamka, tak by přišel ke mně. No ale s tím ona nesouhlasila. Tam souhlasila s tím jenom, když bude. Když bude chtít, tak tím bude a ona musí mít čas a já jí zvednu výživu. Takže na tom jsme to zarazili a řekli jsme, že ne. Ale byla tam ta věc, že ona se Vilíkovi snažila vštípit, že když bude chtít, tak kdykoliv za tou mamkou může jít. A to je strašný zlo pro to dítě, že? Protože ne vždycky může za ní jít. Já bych krátko zareagovala na tuto oblast partnerstva človeka, ktorý má dieťa vlastne partnera zvereného do striedavej starostlivosti. Ja tu vidím prvky náhradného rodičovstva. Pre toho rodiča je to vlastne dieťa, ktoré sa mu nenarodilo a vychováva ho vo svojej domácnosti a je to pre neho vlastne forma náhradného rodičovstva. Ja odporúčam týmto rodičom, keď máme v starostlivosti, aby prešli prípravu na náhradné rodičovstvo. Nie v tom zmysle, aby sme chceli niečomu dokazovať, aby pochopili, čo sa v tom procese s tým dieťaťom deje. Pretože jedine správna reakcia môže tomu dieťaťu pomôcť. A správne zareagovať, viete, keď tie emócie, ja tomu vždy poviem, že musím niečo do toho vložiť a chcem mať nejaký zisk. Hej, to je klasický výnos, produkt, keď chcem nejaký mať a chcem z toho mať nejaký zisk. To znamená, že niečo tomu dať dieťaťu, získať si vzťah takým korektným prístupom a tým pádom v tej príprave na náhradné rodičovstvo sa dozviem, čo prežívam, ako to prežíva dieťa a môžem byť teda zodpovedným rodičom. Mala som len takú jednu skúsenosť, ktorú teraz nechcem, aby to vyznelo ako kontraproduktívne proti, ale práve rodič, ktorý bol takýmto spôsobom partner, keď bolo dieťa zverené teda do striedavej starostlivosti a on bol jej novým partnerom a ako si dieťa získavalo k nemu vzťah. Viete, malo 13 rokov a chcelo získavať. A má rád, ako sa to prejavovalo, ten rodič si zobral to dieťa aj na ruky a povedal áno, aj objímom. Čo urobila tá slečna? Poviem to rovno tak, ako to povedal ten rodič. Strčila mi jazyk do pusy a skúšala ma, či ju mám rád. Existujú nejaké také akože štúdia, že ako to dieťa napríklad vníma, keď sa porovnáva treba s rovesníkmi v škole, že má napríklad ocka, ktorý má inú partnerku a je teda ve starostlivosti mamky, ktorá má iného partnera a má kamarátov treba z deti z normálnych, kompletných rodín, ktorí majú jednu domácnosť, že to dieťa, ako to vlastne, ako to je poznačená jeho psychika, ako to on vníma. Keď mu treba spolužiaci povedia, alebo reagujú na to, či to dieťa má z toho nejaké traumatické nejaké zážitky, alebo proste, či ako sa s tým takéto dieťa vyrovnáva, lebo myslím, že to je tiež veľmi dôležité. Mne tu stále chýba ten akcent na to dieťa, že vlastne, ako to dieťa prežíva takéto situácie, Aha. Já k tomu akorát, tady asi taky padlo, že tady polovina manželství se rozvádí asi jako u nás, že jo? Je to tak, po Slovensku? Ano, to zhruba. To znamená asi pravděpodobně polovina těch dětí v té třídě bez rozvedené rodiny, je to tak? Ne? Tak je to od regionu různé, to se tak to znamená každopádně jasný, že v té třídě nějaké ty děti jsou z těch rozvedených rodin, je to tak? Moje dcera má jednu spolužiačku. Já třeba, můj syn chodí teda do třídy, kde on má jako střídavou péči jako jediný. Nicméně tam je prostě polovina dětí z rozvedených rodin, takže vzhledem tomu, že už je to takhle běžný,
Tak to v podstatě nikdo neřeší z těch dětí. Mně se nestalo, že by syn přišel jako ze školy a měl nějaký problém s tím, že teda maminka s tatínkem nežijou, protože tam je polovina takovýchhle dětí. Takže to není zase problém střídavý péče, to tady říkáte. Mám skoro tady poznatky, že teraz tie páry, aj keď nie sú súvašené, takže spolu do vlastnosti napríklad, ktorí sme napríklad mali nejaké vyššie vzdelanie, takže spolu 13 rokov spolu majú deti, a to vás nie sú súvašení, ale majú jednu kompletnú domácnosť. Viete, že vlastne aj tých rozvodov, toto štatistikou je tých pádov menej sa vykazuje, lebo tí rodiny žijú ako keby bez papierov. Čiže tým je aj tá vaša štatistika skreslená, že tá rozvodovosť klesa, nechýl sa. Vlastne tam sú iné formy spolužitia týchto ľudí, takisto, ale stále je to nejaká jedna bunka, jedna jednotka, kde sú mama, otec, dieťa, hej? Že není mama, druhý. Ne, mne nerozumíte, to práve není jedna bunka, práve protože polovina lidí sa rozvádí, tak v té třídě je polovina dětí z rozvedené rodiny. Nie, to znamená, není tam tak kompletní rodina. Je to tak, lebo to list možno spraví. No. Asi to tam takto bude fungovat, ale v Prešove vám hovorím, má dcera i siedmačka, má jednu spolužiačku, ostatní jsou z kompletných rodin. Čiže toto sa asi pýtala. Jo, takže my osobně s tím problém nemáme, protože tu... Ano, to je děti prostě. Tam všechny děti a rodičovi povedali, otci, tak... Mám taký problém, ja v škole, že ja neviem, alebo že ako je to možné, že ja proste tie deti majú takú domácnosť a ja som 3 dní tam, 3 dní tam, proste tam mám svoju postielku, tam mám svoje veci, tam mám svoju skriňu na tyto, tam mám svoju detskú izbu zase inú, mám 4 babky treba, hej, a že vlastne ako to dieťa, či za tým, či to vie spracovať, takže neviem, ja to... No, nestalo se to za těch třeba půl roku, že by teda Matyáš... Ale potom v budoucnosti nějak nevyčítá tým rodičům a že by někdo dítě poznačené k tomu na celý život. Třeba si znovu on nevě vytvořit taky naozaj reálný model fungování a aký by mám... No nevím, teraz je reálný model, teraz jsou si to zažije na divoko, že je za různých partnerstvách, kde se hoci aj bez papírov. Ale či si to vědá, tak ako by to malo být? Počkejte, reálný model, když se dítě teda rozvede, nebo rodiče se rozvedou a dítě je svěřený do péče matky, tak asi najde novýho partnera. Nie, tak jsem to myslela, když jsou uspělené vzťahy. Tak já si dítě, podstata otázky je, že či máte na to nějaký výzkum, ale asi nie, protože to střídavské to nefunguje tak dlouho, ale co zahraničí, které jste uvádzali, ako na ty děti, které jsou střídavé starostlivosti, vplývá to, keď jsou dospělé, či si vědě založit rodina tak dále. Tak to nevím, to za 20 let, to nemůžu přejít. Ne, ne, už tak čemu já, jo. Takže odpovědi na to, že aký vplyv má na děti, ktoré sú z rozvedených rodín, keď boli v striedavej starostlivosti, potom, keď dostajú, či si vedia zakladať rodiny a či to má nejaký vplyv, hej? V tých svojich hlavách si to nejako reálne spracovať. To by sme mohli posúdiť, či si to vedia hlavách spracovať na základe toho, či potom žijú plnohodnotný život, to je asi také dobrý kritérium. No a to práve na tej prezentácii tam bolo ukázané aj z tých výskumov, že tie deti sú lepšie adaptované do reálneho života, majú menej konfliktov s opačným pohľavím napríklad a podobne. Práve v tej prezentácii ste to mohli vidieť, že tie deti sú lepšie prispôsobené do reálneho života. Práve tým, že majú celý čas plnohodnotný kontakt s oboma rodičmi, aj s matkou, aj s otcom. Či je to dieťa, dcera, či je to dievča, alebo je to chlapec, proste obaja potrebujú počas celého vývoja potrebujú mať dostatočný kontakt aj s matkou, aj s otcom. Potrebujú rodičovské vzory, ale oboch pohlaví. A práve tým, že ich majú a majú ich zabezpečené, tak naozaj tie výskumy to potvrdili, že oni sú lepšie pripravené do života. Potvrdilo to viacero výskumov. Pokiaľ stačí teda odpoveď takáto na otázku, ale ja by som tu veľmi, veľmi chcel poďakovať pani Hunyadiovej a to, čo tu spomenula, prípravu na náhradné rodičovstvo. Môžem povedať, že ja som niečo takéto absolvoval tiež a bola to jedna úžasná vec, skvelá vec. A dovtedy, kým som to nepoznal, tak som nevedel, aké to môže byť prospešné. Dokonca keď my sme to, absolvoval som to aj so svojou partnerkou súčasnou a
Ona to dokonca až tak ocenila, že povedala, že toto by malo byť povinné pre každého nastávajúceho rodiča. Jednoducho, ako náhle žena otehotnie a teda je známy otec, tak toto, čo sme my absolvovali ako prípravu na náhradné rodičovstvo, by malo byť povinné pre všetkých rodičov. A ja si teraz myslím, keď tu hovoríme o tejto striedavej starostlivosti a viac menej všeobecne o problematike zverovania detí a starostlivosti o deti po rozvode a rozchode rodičov, že niečo takéto by tu malo byť pre rodičov nariadené zo strany štátu, ale adaptované na túto situáciu po rozvodu, modifikované na základe výskumov a tak ďalej. A jednoducho, to je možno aj odpoveď na to, čo ste hovorili predtým, že jednoducho, nie je to dieťa aj problémom. Áno, to dieťa nie je problémom. To dieťa tie problémy nevyrába. Vyrábajú ich rodičia tým, že sa rozhodli rozviesť, tým, že nedokázali naďalej žiť ten svoj partnerský život, či už bol problém len u jedného, alebo u obidvoch. Jednoducho, problém je v rodičoch, nie v dieťati. A rodičia musia vlastne pracovať na tom, aby ten problém, no už vlastne nezrušia, aj nevrátia to späť, ale jednoducho, aby to všetko urobili celý ten proces taký, aby to bol pre dieťa čo najpriateľnejšie, hej? O tom sa tu celý čas bavíme. A tak to by mohol štát, podľa mňa, tých rodičov nutiť k tomu, aby sa na to dieťa pozerali na tie jeho potreby z jeho stránky, hej? A na to by tu mohol byť vypracovaný nejaký program a tak ďalej. A musím sa čudovať, že toto dnes nie je nič takéto tu vypracované, najmä keď si to uvedomíme, koľko detí je napríklad v detských domovoch a potom v náhradnej starostlivosti, o koľko menej je to detí ako tých, ktoré si prešli rozvodom. Že tých detí, ktoré si prešli, trpia rozvodom, všetky deti trpia rozvodom, ja si dovolím povedať, tak jednoducho týchto detí je násobne viac ako tých, ktoré sú v náhradnej starostlivosti. Ale to, čo štát robí pre tie deti v detských domoch, ani náhodou, ani proste zlomok z toho nerobí pre tie deti, ktoré si prechádzajú rozvodom, pretože tam sa má za to, že to zvládnu tí rodičia. Mali by, áno, ale oni to nezvládajú a jednoducho treba im v tom pomôcť. Čiže toto je veľmi dobrá poznámka a nad týmto by sa mali zamyslieť proste ministerstva a tak ďalej a s týmto pracovať. To je jedna vec. Ešte potom by som chcel zareagovať na to, čo tu bolo povedané ohľadne toho konkrétneho príkladu, že proste boli dve deti, dievčatko, chlapec v striedavej starostlivosti a že sa o nich začali potom prejavovať nejaké negatívne veci, hej, a tak ďalej. A že teda sa zistilo tým, že otec proste vodil deti neskôr, bol to pre nich istý stres. Tak áno, tá striedavá starostlivosť má také nejaké vyššie nároky trochu na to dieťa, ale oni sú čiastočne zvýšené, ako bolo aj na tej prezentácii zvýraznené. A môže sa stať, že niektoré deti to nezvládajú. A to tam bolo tiež hneď na tom prvom slide, ktorý bol venovaný negatívam striedavej starostlivosti a tam to bolo povedané, že u niektorých detí sa môžu prejaviť počiatočné poťaže a tak. To bol presne tento prípad. Lenže nemali by sme všetko pripisovať len striedavej starostlivosti ako také, že dobre, teraz sú deti striedavej starostlivosti, majú problém, lebo otec nie je ochotný o tom komunikovať, hej. Tam sa ten problém identifikoval, že áno, bolo to problém ten, ako otec pristupoval k tým deťom, ale aj sa identifikovalo to, že otec nebol ochotný o tom komunikovať a tak ďalej. A ja sa teraz pýtam, keby tie deti boli zverené len matke, nebol by tam ten problém? Jednoducho, častokrát pripisujeme striedavej starostlivosti také negatíva, ktoré nie sú negatívami samotného toho typu zverenia striedavá starostlivosť, ale oni sú problémami toho, že tí rodičia nevedia komunikovať. A tie problémy by tu boli rovnako, keby to dieťa alebo deti boli zverené do výlučnej starostlivosti jedného z tých dvoch rodičov. Napríklad tam bolo napísané, že striedavú starostlivosť si vieme predstaviť, keď sa rodičia vedia dohodnúť, keď je splnené toto, tamto, tamto. Lenže, áno, to dieťa má problémy, keď je striedavé starostlivosti a rodičia sa nevedia dohodnúť. A keď si ho posielajú ako poslička medzi sebou a podobne, má problémy to dieťa a všetci to vieme. Lenže pokiaľ je takéto dieťa zverené jednému rodičovi do výlučnej starostlivosti a pokiaľ sa tí rodičia správajú rovnako, tak výsledkom je to, čo tu už dnes bolo spomenuté, väčšinou je to výsledkom a to je syndróm zavrhnutého rodiča. Ešte pri tej striedavej starostlivosti tomu neprichádza.
Len my hovoríme o týchto problémoch len v súvislosti so stredovou starostlivosťou, ale toto sú všeobecné problémy. Deti, ktoré si prešli rozvodom, a o ktoré sa proste rodičia už nestarajú štandardne v jednej domácnosti. Ne? Čiže treba to trochu rozlišovať, že čo je naozaj problém striedavej starostlivosti a čo je problém toho, že tí rodičia jednoducho tú svoju úlohu nezvládajú tie svoje emócie. A to ale nie je problém striedavej starostlivosti. Ne? A ešte na záver si to dovolím, toho sa malajú a už to ukončím. Myslím, že pán Churchill to kedy si povedal, že demokracia je hrozná vec, ale jednoducho nikto zatiaľ nevymyslel nič lepšie. A keď sa na to pozrieme z tohto pohľadu, tak ja môžem povedať, že tá striedavá starostlivosť toho, čo sme tu začuli, je hrozná vec, ale podľa mňa naozaj nikto nič nevymyslel lepšie a podľa mňa tá, samozrejme, nemyslím štandardnú rodinu. Hej, hovoríme stále o tej starostlivosti po rozvode. Pokiaľ je tam štandardná rodina, to považujem za najlepšie riešenie. Ale po rozvode ja si nemyslím, že zverenie jednému rodičovi je lepšie. Tá striedavá starostlivosť je podľa mňa lepšia. Hej, aj napriek tomu, že sú tam nejaké problémy. Ďakujem, že ste to vydržali. Na čas skončiť, tak. Myslím, že skúsim reagovať na tie reakcie vlastne, skúsim zase dúfam, že optimisticky, a to štatistikami zase z Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky. Je mi ľúto teda, že toto fórum nie je vhodné na riešenie samotných rozchodov rodičov, to sme tu není schopní riešiť, sme schopní riešiť tu na tomto fóre, že iba tú porozvodovú starostlivosť maloleté deti. Ale nedá mi, aby som spomenul štatistiku Ministerstva spravodlivosti, kde sa uvádzajú aj dôvody zamietnutia rozvodu manželstva, s tým, že ak si dobre pamätám, minulý rok to bolo až 45 zamietnutých návrhov, s tým, že z toho dôvodom najlepšieho záujmu maloletého dieťaťa na zamietnutie rozvodu manželstva bolo menej ako 10 kusov, si dovolím povedať. Čiže naozaj, že táto vaša iniciatíva a otázka mali smerovať týmto smerom, môže presadiť zákon, myslím, že to v Malte ešte stále majú, že štát a spoločnosť neumožňuje rozvod rodičov maloletých detí do 15 rokov veku. Neumožňuje. Bodka. Najlepší záujem dieťaťa. Já jsem chtěl jenom v závěru poděkovat vám všem za pozornost, že jste nás přivítali, že jste nás vyslechli, že jste s námi diskutovali, to si myslím, že je to nejlepší a že jsme se nepoprali a byť ty názory byly třeba kontroverzní někdy, nebo jsme si třeba úplně nesedli, ale to je důležité a věřím, že si takto budeme povídat dál, že vždycky u vás bude tak pěkně, jako je dneska a že se prostě dál budeme setkávat. Myslím si, že mluvím za nás, za všechny, z naší strany, z naší společnosti slovensko-české, zůstaňme takovouto společnost. Ďakujem pekne a pekne verím, že ešte veľmi veľa podnetných návrhov, myšlienok a to zhrniete do minúty, tak ja dám ešte pán Batera, už by to pán ospravedlní, že to ukončil, ale ešte minútu teda, lebo kolegynka vidím. Aby ešte ktokoľvek chcel potom po tomto záverečnom samozrejme vstupe zotrvať teda v ďalšej diskusii, nech sa páči, hore pán riaditeľ síce už odišiel, ostala tu len jeho menovka, ale srdečne nás pozval k nemu do kancelárie a veľmi vás tam teda privítame a ďalej teda budeme diskutovať určite. Tak skúste to sednúť do minúty, potom ešte pani. Ja len krátko si ozaj rýchlo zhrniem, pretože stále sa tu hovorí o pripravených rodičoch k tej striedavej starostlivosti. Kto sú pripravení rodičia? Väčšina rodičov je žiaľ nezrelých alebo nepripravených. A o tom by sme sa mali vlastne baviť, že kto sú tí pripravení rodičia a pracovať s tými práve nepripravenými, lebo si myslím, že to množstvo inštitúcií, ktoré tu funguje, dnes sme si naozaj pozreli množstvo výskumov. A práve tie inštitúcie a tie všetci odborníci by mali na jednom dôležitej veci sa zhodnúť. Aký je záujem dieťaťa? Zachovať väzby, zachovať vzťahy. Takže toľko. Ďakujem pekne.
Ja len tiež tak na záver som chcela veľmi toto, čo som hovorila v svojom príspevku, aby si, sme si nechali také otvorené srdcia, pretože každý sa môže posúvať dopredu v tom svojom mentálnom nejakom nasmerovaní aj v odbornom raste. Preto vlastne napríklad aj tá asociácia rodinných sudcov, aj keď nemáte dobrú skúsenosť so sudcami, a ani my často nie, sami so sebou, ale práve to je to, aby sme vlastne odborne tých ľudí posúvali dopredu, aby dokázali byť otvorení a posúvať sa vlastne v tom svojom mentálnom nastavení, aby to bolo také otvorené, to je strašne dôležité. Myslím si, že ale toto si môžete teda uchovať v pamäti, že Justícia Slovenska, čo sa týka maloletých detí, urobila za posledných 10 rokov a verte mi, lebo som v podstate stále v tom, naozaj obrovský krok dopredu. Postupne sa to posúva a ja verím, že o 10 rokov to zase bude úplne niekde inde a že to bude teda lepšie a lepšie vo všetkých smeroch, ale by som chcela, že by sme všetci boli otvorení a nie len sa to vyžadovalo od jednej strany, ale naozaj všetci. Veľmi krátko za kolizných opatrovníkov, ktorí tu mali pomerne málo priestor, som chcela povedať, že nie len vo svojich usmerneniach máme, ale aj takto postupujeme, že v prvom rade sa snažíme zistiť, či je striedavá starostlivosť možná. V každom prípade rozvodu manželstva a keď samozrejme aspoň jeden z rodičov ju chce, pretože keď nemajú obidvaja záujem, tak to nemá význam, ale ozaj skúmame možnosť striedavej starostlivosti a keď obidvaja partneri majú priestor na to a chcú aspoň jeden z nich, tak robíme všetko preto, aby tá striedavá starostlivosť bola nariadená, odporúčame súdu a myslím si, že pomáhame rodičom v tom vývoji, aj matkám, aj otcom. Môžem to potvrdiť. Ďakujem pekne, myslím si, že toto, že mi dáte za pravdu kolegovia, že toto netreba slovo, ako to bolo taká krásna bodka, ako keby sme si nacvičili. A na záver, ja vám chcem veľmi pekne všetkým poďakovať za to, že ste prišli. Nebudem všetkých menovať, lebo ozaj si vážim každého, kto ste tu zotrvali, ale hlavne všetkých tých pozdravujem aj, ktorí tu teda boli. A záverečné slovo mne nenechá nedať ho pánovi kvestorovi ako takému najdôležitejšiemu človeku, ktorého to tu vnímam. A on to takým svojim určite pekným príhovorom ukončí slávnosti. Takže ďakujem veľmi pekne. Moje pozvanie pláti, hovorím hore pánovi riaditeľovi. Ďakujem pekne za slovo. Ctené dámy, vážení páni, pretože nemám od vás mandát, dúfam, že mi dáte súhlas, aby som sa mene vášom, ako aj mene svojom poďakoval po mojej ľavici pani doktorke Huňadovej za dnešný deň, ktorý nebyť jej by to nebolo realizovaný. Je pravda, že neprišiel sám, ale vďaka jej, že sme tu na... Poprosil by som vás mesto Kytice, kým sme jej zatleskali. Sine dámy, vážení pani, s pozornosťou som si vypočul od úvodu až po dnešný záver. Ja sa musím ospravedlniť za moje slova, ktoré vám poviem, nesúvisí, ale to, čo cíti moje srdce, to chcem povedať cez svoje ústa. Ľudský život je zvlášť radostný pre toho, kto má niekto niekoho úprimne rád. To je vstup do manželstva, láska. Ale bohužiaľ dnes sme zistili a zistujeme aj percentuálne, či už je to v Čechách alebo na Slovensku, že ďaleko od tých 50% nemáme, alebo do tých 50%, že tak na 50% manželstvo je v takom štádiu, akom je. A to boli kardinálne myšlienky, ktoré ste hovorili či zo stránky ako sociálneho pracovníka, psychológie alebo justície. Teda opravdu nenachádzam slov. Ja si dovolím povedať, kým urobím totálny záver ze svojho pohľadu, že poprosím na budúci týždeň nášho zriaďovateľa, pána bývalého rektora, profesora Krčmeryho, aby umožnil vy, ktorí by ste javili záujem teda o štúdium na tretí stupeň na PhD, aby vám bolo umožnené, pretože január, február už ukončil, akademický rok budúci je už uzatvorený, čo sa týka skúšok. Ale ja si dovolím povedať, že táto téma má kardinálnu otázku teda v tom, že to skutočne tie problémy ešte začínajú a na to nám treba fundovaní ľudia a zistujem, že vy spĺňate kritériá, teda ja nesem robiť nábor,
to nie je bakalárske ani magisterské štúdium, ale je to tretí stupeň vysokoškolského vzdelania. Ja si dovolím povedať, že opravdu by ste si to zaslúžili, aby ste mohli propagovať, aby sa mohli od vás učiť. To sú moje slova opravdu k vám, porozmýšľajte a ja som ochotný ten záväzok na seba zobrať a ho aplikovať do životnej práce tým, že by ste mohli nastúpiť ešte k akademickému roku 2014-2015 na doktorandské štúdium. Vážené dámy, vážení páni, sme v období, keď sme mali už prakticky prvý jarný deň za sebou, krásne počasie, tu pani kolegovia a pán kolega nám povedal, z Čiech teda ako spolubrat, že krásne počasie nám vyšlo. Ja si dovolím povedať, ja som prešiel takmer celý svet, mali sme skutočne dvojdňovú konferenciu minulý týždeň, ktorá, dovolím si povedať, najnáročnejší musel byť spokojný, ale k dnešnému dňu chcem povedať, že to je vážny mezík histórii mojho života. Ja by som vám prijal od srdca, aby dnešný deň bol vážnym mezníkom histórii vášho života, aby skutočne vás prevázal nielen po dnešný deň, ale po všetky dni vášho života. Keďže za krátky čas máme veľké sviatky, teda sviatky nie jary, ale veľkonočne, dovolte mi, aby som mene svojom, ako aj nášho zriaďovateľa, poprial vám, opakujem vám, vašim rodinám, či prvého manželstva, či teraz, Bohom požehnané a milosti plné veľkonočné sviatky, aby to betlémske svetlo, ktoré vám svetilo dodnes, potom aj ten zmŕtvychvstalý stály spasiteľ a vykupiteľ, sprevádzal vaše kroky po všetky dni vášho života. Boh vám žehnaj, aby ste problémy, ktoré máte pred sebou, aby sa vám darilo poriešiť spokojnosti vašej a druhej strany. Ešte raz všetko dobré, chcem sa ospravedlniť, a sa niečo zlého prihodilo počas dnešného dňa zo strany ako našej vysokej školy. Ďakujem vám. Vám cez polným prajem šťastný nabrat k rodine, mám tak nezbohom, ale dovidenia. Ďakujem.